Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už jedno euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. V čase, keď na Slovensku vládol mečerizmus a zdalo sa, že tá vláda a tá koalícia je nepremožiteľná a že Slovensko vypadne zo západu a že budeme niečo ako Bielorusko, tak v tom čase siahla tá moc nielen na prezidentovho syna a na život Roberta Remiaša, ale siahla aj na Slovenské národné divadlo. Vtedy bol ministrom kultúry pán Hudec a... Je úplne zaujímavé, že to skončilo tak, že prehral ten spor s Národným divadlom, že svojho človeka, ktorého tá moc dala do vedenia činohry, musela stiahnuť a Slovenské národné divadlo za podpory množstva kultúrnych inštitúcií mohlo slobodne pokračovať vo svojej činnosti. To hovoríme o roku 94.567 a, a hovorím to preto, že je znova úplne zaujímavé, že súčasná moc tiež siahla na Slovenské národné divadlo, tiež sa zdá nezničiteľná, tiež sa zdá, že zvalcuje túto krajinu, tiež sa zdá, že možno vypadneme z slobodného sveta. Ale tá skúsenosť, že akokoľvek je moc neodstrániteľná alebo nepremožiteľná, tak keď siahne na národné divadlo, tak prehrá, tak táto skúsenosť E, Tuto skúsenosť mám na mysli, keď sa budem rozprávať s dnešným hostom, s odvolaným riaditeľom Slovenského národného divadla Matejom Drličkom. E, a moja prvá otázka na neho je, že... Matej, ty si pamätáš e, tak, taký čas, keď bol minister kultúry Ivan Hudec? Veľmi matne. E, ten príbeh s odchodom s kabatom na hlave pozná si každý v kultúre, ale vtedy som to prežíval iba ako vzdialenejší divák. No, tak začneme rovno tým odvolaním. V médiách prebehlo množstvo, a už je to všade premleté, informácie o tých akože dôvodoch, padnutý luster, nové priestory pre dielne a neviem ešte čo. Pričom všetky boli rovno aj vyvrátené tým, že, že čítal som rozhovor s tebou, kde si povedal, že ale ty si o týchto veciach hovoril s pánom Machalom a keď si mu vysvetlil, ako to je, tak on povedal, že aha, tak, tak v poriadku. Presne. Čiže je úplne zbytočné sa rozprávať o tých dôvodoch, ktoré oni uvádzajú, keďže, keďže sami vedia, že to nie je pravda. A teda tá otázka, čo je skutočný dôvod tvojho odvolania? Môžem sa iba domnievať, ale povedal som tu už aj v iných rozhovoroch, myslím si, že je to jednoducho nekompatibilnosť toho mentálneho sveta pani Šimkovičovej a pána Machalu a sveta národného divadla. A ten svet národného divadla, alebo ten mentálny svet národného divadla je založený na slobode prejavu. A to som sa snažil chrániť celý čas, kedy som tam pracoval. A pre nich to jednoducho predstavuje problém, oni potrebujú servilných sluhov, ktorí budú vykonávať to, čo oni chcú. A od začiatku sme dávali veľmi jasne najavo, že to, že to robiť nebudeme. A keďže som na čele tej inštitúcie, tak pochopiteľne to zosobňovali mne. Takže myslím si, že je to mocenské ideologické gesto, kedy idú, ako som už povedal veľakrát, idú úplne bágrom a, a ničia všetko, všetko funkčné. Sme zvyknutí u, u tohto typu vlád, že robia, teda to, čo hovoria, je jedna vec, ale to, čo robia, je... Tie činy sú mnohokrát zamerané, alebo vo väčšine prípadov zamerané na nejaké finančné veci, ktoré, z ktorých chcú čerpať nejaké výhody. To bolo zamečiarizmu, to bola privatizácia a, a, a podobne. Slovenské národné divadlo ale není nejaký, nejaký výnosný podnik pre niekoho, kto sa tam stane riaditeľom, čiže tam sa zdá, že to není finančná motivácia ovládnuť Národné divadlo a potom nejak ťažiť z toho. Na rozdiel od napríklad Slovenskej televízie, ktorá to je no, ešte čo. úplne iný rozpočet. Tak ak to nie je toto, tak teraz si povedal, že um, oni by možno chceli mať z Národného divadla takého sluhu, ktorý by vykonával to, čo oni chcú, ale to si vôbec neviem predstaviť, že, čo by, ako by to malo fungovať, že, čo, že ministerstvo by chcelo, aby ste hrali nejaké hry, alebo aby ste vystupovali na ich meetingoch, alebo čo dnes sa mi ani to možné. Že? To, čo ty myslíš? Ja vlastne od prvého stretnutia s pánom Machalom, lebo s pani Šimkovičovou som sa nestretol nikdy na normálnom pracovnom stretnutí, boli to iba dve, dve návštevy v divadle a krátke smoltolky v rámci fuaje a, a sedadiel. A raz na inaugurácii pána Pelegrínyho, kde som mu len požiadal o stretnutie, takže my sme nemali nikdy rozhovor, ale teraz s pánom Machalom som mal niekoľko stretnutí a potom prvom som si dal záväzok, že sa nebudem snažiť vniknúť do jeho, do jeho hlavy, že sa nebudem snažiť pochopiť jeho uvažovanie, lebo to sa nedá. No. Ja som tak celkovo nastavený, že dokážem spolupracovať aj s ľuďmi, ktorým nerozumiem, pokiaľ to ostane na nejakej faktickej, pragmatickej úrovni. Takže opäť, ja neviem úplne, nerozumiem tým motiváciám. Je pravda, že v Národnom divadle nie sú zlaté tehly, tam no. nemá nikto čo ukradnúť. Aj spôsob, akým sa zmenilo čerpanie kapitalových výdavkov, kedy nám oni vlastne schvalujú každý jeden, vzhľadom na extrémne prísne zákony o verejnom obstarávaní. Oni sa sice síce teraz uvoľňujú, ale stále je to akože prísne regulované. U nás sa bavíme naozaj o malých zákazkách aj v prípade kapitálových výdavkov. Na tie tlačovke spomenuli historickú budovu, že pán Drlička si vyčlenil, alebo taká nejaká formulácia 51 miliónov, to som si nevyčlenil ja, to bol konsenzus vlády, prešlo to všetkými možnými úradmi vrátane útvaru hodnoty za peniaze, ako to sú také. Napokon, ja nejdem rešt, rekonštruovať svoj byt, my sme mali ambíciu zrekonštruovať historickú budovu, kde mimochodom ministerka tvrdí, že je úplne v poriadku a že ju ide otvoriť, tak ja ju odkazujem na inšpektorát práce, ktorý spada pod pána Erika Tomáša a teda nech sa s ním dohodne na tom, že či... či je to Lebo jeho úrad zatvoril historickú budovu, to zatvoril Inšpektorát práce. Um, ale teraz späť tomu. Rekonštrukcia Národného divadla, aj keby som bol, býval zotrval v Národnom divadle, presahoval môj mandát. Určite by som nebol pri strihaní pásky otvárania e, historické budovy v rámci jedného mandátu, takže to teoreticky predstavuje nejaký balík peňazí, ale opäť ako e, tá kontrola je, je, je tak prísna, že no, e, ak majú záluz na, na tento poklad, tak samozrejme sa tomu dá rozumieť, držím palce. A napríklad teraz čerpanie relatívne veľkého balíka, takmer 7 miliónov pri rekonštrukcii umeleckého rekreačnej dielni, to ide z plánu obnovy, neexistuje a zda prísnejší spôsob čerpania a dokladovania mestačných reportov ako pri európskych peniazoch. No dobre, tak čiže toto to nie je. No, tak, asi nie. Dobre, tak aký sluha? Aký, ak, ako by mohlo byť Národné divadlo nápomocné tejto vláde a keďže nie je, tak si odvolaný. Ako? Hrami? Opäť, ja, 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 naozaj, ja naozaj neviem, ale ak ja som manažerský typ, to znamená, že pozerám sa pri riadení, samozrejme aj na iné ukazovatele, ale primárne na tie merateľné ukazovatele. Veď napokon na to boli zriadené inštitúcie ako inštitút kultúrnej politiky, ktorý mal za úlohu vytvárať nejaký, nejaký princíp hodnotenia. A my, my, my hodnotíme, my, my posielame naše merateľné ukazovatele na nejaké pravidelnej báze. A merateľné ukazovatele Národného divadla išli hore. To nebolo, že divadlu sa akože, že sme OK, že naplňame kontrakt. My sme presahovali všetky stanovené ciele, sme, sme prekračovali. Teda sme finančné návštevnosti. A všetky. A tam sú aj také, akože počet médií, mediálnych výstupov, počet recenzií, ako tam tých, naozaj to je storiadková tabulka, ktorú, ktorú, my akože, kde doplňame údaje. Takže nie je to toto, nie je to, že by sme nenaplňali merateľné ukazovatele, ktoré nám stanovuje zriadovateľ. Nie je to, že by tam bol nejaký priestor na nejaké veľké šafárenie. Ja tomu naozaj nerozumiem. Jediné, čo mi vychádza, a vidíme to, veď takto. Že prečo vlastne zlikvidovali zdravé fungovanie FPU a AVF? Ja si nemyslím, že oni si odtiaľ chcú vyniesť peniaze. Oni len potrebovali to ideologicky ovládnuť, aby to, čo sa im nepáči, nebolo podporené. Takže ja si myslím, že o to isté išlo aj v Národnom divadle. Myslím si, že opera a balet tým sú v princípe ukradnuté, išlo o ovládnutie činohry, aby sme nemohli robiť psa na ceste, aby sme nemohli robiť odliv, aby sme nemohli robiť kocúrkov, aby sme nemohli robiť sme v pohode. Všetky tieto inscenácie im prekážajú. Pre mňa z nepochopiteľných dôvodov, ale prekážajú im, veď to boli informácie, ktoré boli aj komunikované a, a žijeme v malom priestore, takže ku mne tieto informácie presakovali aj z kuluárov, že sú pohoršení týmito inscenáciami. Takže moja, ale môžem sa miliť, e, ako vysvetlenie tohto javu je, že nechceli, aby divadlo bolo slobodné najmä v oblasti činohry. No, e, tie inscenácie, ktoré si menoval, ja som ich videl, ale tak povedz ty, že v čom by mohli byť trňom v oku? Tak vypichol som štyri inscenácie, ale tých inscenácií, ktoré im môžu vadiť alebo vadili, je v činohre oveľa viac. A oni majú jeden spoločný menovateľ, že poukazujú na miesta, obdobia v našej histórii alebo v svetovej histórii, ktoré sa teraz opakujú. A, a to je pochopiteľne pre nich nepríjemné. Nespomenul som jednu inscenáciu, fantastickú, fantastickú inscenáciu Ruské denníky, kde vidíme okrem iného jednu zaujímavú postavu, ktorú stvárňuje Braňo Vistrianský. Je to vrátnik, alkoholik, násilník v nemocnici. No a keď prebehne revolúcia a, a ako keby komunisti prevezmú moc, tak z neho sa stane riaditeľ nemocnice, ktorý následne chodí s pištolov a striela. No a toto je teraz metafora na to, čo sa deje na ministerstve. Hej. Proste z moderátorky konšpiračnej televízie sa stala ministerka, ktorá ruší grantovú schému na boj proti hoaxom, svoju kamarátku dá do Bibiany, čo je priestor, kde sa mladý divák zoznamuje s umením, potom zlikvidujú fungovanie FPU, ktorý veľmi transparentným spôsobom prerozdieluje peniaze do, do radov nezriadovanej kultúry, potom zlikvidujú AVF, aby už nemohli byť podporované filmy, ako sú vlny, ktoré sú práve v kína potom idú do divadla, kde nechcú, aby sa uvádzali ruské denníky a odlivu. potom zlikvidujú galériu pre mňa z nepochopiteľných dôvodov, ale aj tam určite niečo je, lebo tvrdím, že tam nie sú slovenskí autory, je proste, ako to je najľahšie na lož. Idú riešiť múzeum, po včerajšom vyjadrení rejiteľa Centra dizajnu nepochybne pôjdu aj po ňom. Napokon pán Machala sa otvorene v rámci tlačovej konferencie vyhráža štatutárom. Dobre, a to, že všetky tieto výmeny, odôvodnené tak, ako teraz hovoríš, to je vlastne čo, že... Vlastne, lebo čo reprezentuje ministerka Šimkovičová, respektíve jej strana, ktorú nominovala, teda SNS, že chce to byť niečo národné? Toto? Ja pani Šimkovičovú vôbec nevnímam ako tvár SNS pre mňa ona vôbec, však vieme, že nie je straničkou v strane SNS. Myslím si, že tie vyhlásenia o tom, že kultúra má byť iba Slovenska, žiadna iná, to je taký nejaký pokus asi o... o aby sa identifikovala s tou stranou, ale akože to je taký nezmysel, že nepoďme ho určite, prosím, ani rozoberať ten, tento citát. A mm, ja si nemyslím, že to je niečo národniarské. A ja, napriek tomu, že predseda tej strany za ňou pochopiteľne stojí, tak ja si nemyslím, že jemu sa tiež príjemne pozera na to, čo ona stvára, lebo vlastne vytvára zbytočné problémy. Ona je no, preč Počkaj, aké no? to není národniarské, čo to je? Ja to neviem vysvetliť. V nejakom rozhovore, alebo pri nejakom rozhovore vlastne mi naskočila v hlave taká metafora. Všetci sme v detstve určite zažili situáciu, kedy na ihrisko prišiel zlostný, mierne obezný, škaredý chlapec, ktorý rozkopával pieskové hrady všetkým ostatným deťom a mal krytie nejakých dvoch, troch, ktorí stáli sí, na kraji. No. A väčšinou to dieťa pochádzalo asi z nešťastnej rodiny, ale myslím si, že ja som toto zažil a všetci sme z zažili. Kradol kýbliky a tak ďalej. A on nemal žiadny cieľ, on bol len nešťastný, frustrovaný a doma nevidel šťastie, tak ho nechcel, aby ho zažívali asi iné deti, mal to nejako v sebe geneticky a proste robil zle. A pre mňa ten chlapček, ktorý rozkopáva tie hrady na tom ihrisku, to je pre mňa pán Machala a pani Šimkovičová. Ja si nemyslím, že oni majú nejaký konkrétny cieľ, veď mňa odvolali... V útorok je piatok a nie je náhradník, nie je štatutár. Oni ani, hej, to nie je tak, že pán Drlička urobil toto, toto, toto a toto a je to navyše progresívec, takže musí ísť preč. A my teraz dávame tohto pána, ktorý je skúsený a dá do poriadku toto, toto a toto a jeho vízia. Veď to nie je. Ako na tlačovej konferencii jediné, čo splietali bola moja PNK a to, že som politický aktivista. No tak akože, to je, akože, to je táto úroveň môžeme sa o tom ďalej rozprávať, ale ja ti nedám uspokojivú odpoveď, ja neviem, čo sú ich motivácie. Naozaj tomu nerozumiem a jediné, čo mi vychádza, je proste frustrácia, hnev a pomsta, ktorá má nejakým spôsobom kompenzovať asi ich životný neúspech, alebo ja neviem. Keď si sa viackrát stretol s pánom Machalom, tak nejaký pocit si z toho asi získal. Teraz nehovorím o faktoch, o ktorých ste sa rozprávali a ktoré napokon uznal, ale, ale tak... Čo je to za svet? Je to zvláštny svet, pretože pán Machale je, ak sa nemýlim, vyštudovaný právnik, alebo teda, ak ma pamäť neklame, tak takú nejakú informáciu mám. Je to človek, ktorý dokáže veľmi jasne formulovať svoje myšlienky, nepôsobí spôsobom nevzdelaného človeka, nie je vulgárny, počas, počas rozhovoru so mnou nebol nejakým spôsobom vulgárny, ani vlastne nejaký, nejaký ofenzívny. Viac menej tie rozhovory, oni, oni vlastne formálne boli úplne v poriadku. Obsahovo neboli príjemné, ale ale formálne boli úplne v poriadku. Ja som z nich, akože nemohol som potom stretnutí povedať, že by na mňa útočil alebo také niečo. A všetky stretnutia mali jednoho spoločného menovateľa, že niekde dostal nejakú informáciu alebo niečo zachytil, tak si ma predvolal napríklad Luster, hej. Padol u nás Luster, my sme pochopiteľne ok my vieme, čo máme robiť v takej situácii, takže sme, sme začali konať, potom sa to rozšírilo ako, ako veľká téma a, a teda predvolal si ma s tým, že viac ja menej, že končím, hej, že toto je naozaj chyba štatutára, padnutý luster, ale že chce teda vysvetlenie. A na konci toho stretnutia, tam boli nejakí prísediaci, to vyhodnotil tak, že teda nekončím, že tomu rozumiem, vysvetlil som mu čo sa stalo, ako sa to stalo, kto to spôsobil, ako bol potrestaný, aké sme vyvodili následky a ako ideme do budúcnosti zabezpečiť, aby sa to neopakovalo. Uh, on povedal, že dobre, tak v poriadku, len teda pripravte sa, že vám tam ešte asi príde nejak, nejaká kontrola a ja že ďakujem. Takže vlastne ako to stretnutie samo o sebe bolo v poriadku. Až na to, že o týždeň vydali tlačovú správu, kde bolo, že sú znepokojení z toho, že drličko je padol luster v sále plnej detí, ako keby tam padali lustre na deti. A, hej, ako keby to stretnutie nebolo. Ako? Ako keby to stretnutie, keby to stretnutie nebolo. Takže také nejaké popieranie reality. Tak, ale, takže séria stretnutí tohto druhu, kde tie stretnutia vlastne boli v poriadku, ale tie boli stre, striedané so stretnutiami, ktoré neboli vôbec v poriadku ako stretnutie, na ktorom nám vlastne chcel napríklad zrušiť e, s, e, čerpanie peňazí z plánu obnovy. Hej, že absolútna iracionalita s tým, že on nechce, aby sme to financovali z európskych peňazí, že takéto európske peniaze sú fuj, to sú krvavé mozole slovenských daných poplatníkov a že to pôjde zo štátneho rozpočtu. Ja hovorím, pán Machala, ale štátny rozpočet, ako, to sa bavíme o tom, že to je dvojročný horizont, možno. Hej, to je, my máme vysúťaženého zhotoviteľa, my máme za sebou takmer 2 roky intenzívnej práce, sme štátna inštitúcia, vieme, že v rezorte sme inštitúcia, ktorá ide najviac čerpať z toho plánu obnovy, však takmer 7 miliónov cez dve vlády sme to riešili. Ako, to naozaj proces. A, a, potom išiel s nami teda do dielni a opäť na konci vlastne akože racionálne nám to podpísla, že teda môžte pokračovať. Takže to bolo také... E, vždy tam naprvo vyplávalo niečo iracionálne, zvláštne, čomu som ja nerozumel, ale mal som pocit, že vždy na konci sme dospeli do bodu, kedy ako keby sme si pomyselne podali ruky. A väčšinou to bolo nasledované mediálnou správou, kde vyjadril znepokojenie nad tým, čo sa deje. No. Mnohí ľudia, keď to teraz sledujú, tak e, si kladú otázku, že či to je akože taká nejaká koordinovaná akcia celej tejto koalície. A jedni hovoria, že tým sa prekrýva to, že bol prepustený Kováčik a ruší sa Náka a všeličo. A teda treba aj takéto, takéto menej dôležité veci. Ja si to nemyslím, ja si myslím, že toto je rovnako dôležitá vec, že to není prekrývanie, uh -huh. že to je rovnako dôležitá vec. Ale naozaj neviem, že či tieto kroky, ktoré robí duo Šimkovičová-Machala, Tešia predsedu vlády, predsedu hlasu a celú túto koalíciu. Tešia? Ja predsedu vlády osobne nepoznám a nechcem vôbec fabulovať, ako to, ako to prežíva on. Nepochybujem, že to vníma a, a myslím si, že ako zrejme najskúsenejší politik, aktívny na našej politickej scéne, neverím, že to podceňuje, neverím, že si myslí, že je, to, že je to OK a že to môže dopadnúť dobre, nemôže to dobre dopadnúť toto celé, lebo už sa o to zaujíma svet a nemôže nám to byť určite jedno. A teraz, ale dobre, ja si dovolím neanalizovať pána premiéra, ale čo sa týka iných členov vlády, pretože s mnohými som aj hovoril, tak im to určite jedno nie je. Určite nevnímal pozitívne kroky Martiny Šimkovičovej a hovoril som aj s mnohými poslancami, do divadla chodia aj politici a poslanci a z úz mnohých som počul, že sú proste zhrození ako tu, z toho, čo robí ona a pán Machala. O, nehovoria to pochopiteľne verejne, lebo koaličná dohoda je krvné spojenie, očetrhenda, vinetu a to musí platiť, ale m, to znepokojenie, tá frustrácia, ten hnev a vyjadrovanie absolútneho nesúhlasu je aj naprieč koaličným spektrom. Takže ja by som určite kroky pani Šimkoviča a pána Machalu vôbec nespájal to s koalíciou. Ja si naozaj nemyslím, že toto je riadené. Nemyslím si, že je to kýmkoľvek odsúhlasené. Napokon členstvo pána Machalu v rade RTVS Veď to je určite v rozpore s predstavami pána Andreja Danka. Ja, ako, ja o tom vôbec nepochybujem, že, že takto si to nepredstavuje, veď on narúša ako keby tú transformáciu RTVS na STVR, že to, akože, s tým nemôže súhlasiť nikto. A napriek tomu, že bolo úplne zjavné, že tam nemá byť politicky aktívny človek, aj keď viem, že v tom návrhu zákona je, že štátny tajomník alebo tajomník má nejakú výnimku, ale to bude zhodené zo stola Európskou komisiou, ako to určite nebude v poriadku. Neverím, že ktokoľvek príčetný v tejto vláde má záujem na to, aby tu sa na zbytočnostiach diali problémy, ktoré sú do sveta následne komunikované. No a teraz sa vrátim k tomu Hudecovi. Vtedy naozaj vláda, ktorá bola hrôzostrašná, tak tento spor s umelcami a s umeleckým svetom slovenským, mysliaci, že je úplne nad nimi a že čo oni môžu, tak bola prinútená ustúpiť. No, že museli ustúpiť. Nielen, že minister Hudec utekal z ministerstva skovaný pod vlastný kabát, lebo tam boli herci na okupačnom štrajku, ale proste museli dať preč toho svojho človeka z vedenia činohry a, a vrátiť tam toho, koho chce súbor. Tak teraz sme v roku 2024. Všetko, čo sme medzi tým zažili. To, či vláda, alebo vláda, či táto zostava... E, ústúpi v tejto veci, hoci dnes sa to zdá také, že ale však čo by ustupovali, odvolali riaditeľa a budú v tom pokračovať, ale tak, keď sa stane to, čo vtedy, že budú umelci držať spolu, lebo vtedy to bolo nielen, že Národné divadlo, ale to bola celá taká, celá taká solidárna akcia, ktorá sa myslím volala Zachráňme kultúru, kde sa, zapojili množstvo, kde sa zapojilo množstvo organizácií, nielen divadiel, ale aj všelikoho, galérii a všetkého, na podporu vtedy Národného divadla. Tak ak sa to stane dnes, tak to je tá šanca, že držať spolu, keď umelci, ktorí nie sú neznámi pre verejnosť, keď budú držať spolu, tak politici si rozmyslia, že počkaj, ale to už sa potom týka našich percent, našej popularity, našej strany, našej budúcej nejakého výtlaku, tak vtedy je možné niečo dosiahnuť. No a teraz to je tá otázka. Sme vo svete, kde umelci tak ako v 90. rokoch umelci. Všetci ľudia, ktorým záleží na, na slobodnom Slovensku, že sú schopní z kultúrnej sféry držať spolu v tejto veci, Je, sú náznaky, že to tak bude? Už sa to deje. Tie prepájania sa od útorka dejú. Ten pondelkový ohlasený štrajk, ktorý organizuje otvorená kultúra a tesne pred ním vlastne bude... Disk... Demonstrácia. Demonstrácia, áno. Pardon. Demonstrácia tesne pred ním bude v Národnom divadle stretnutie viacerých inštitúcií. My sme pozvali všetkých štatutárov zriadovaných, ale aj členov alebo šéfov nezriadovaných inštitúcií z celoslovenska. Potvrdzujú účasť vo veľkých počtoch. Budú tam zamestnanci SND, zamestnanci aj Národnej galérie. Takže to spájanie už sa deje zároveň sa deje spájanie odborových organizácií. Odborové organizácie, ktoré by si v princípe mohli strážiť iba valorizáciu a dovolenky, tak sa aktívne v tomto angažuje a nesúhlasia s krokmi. Takže a myslím si, že toto už je aj pre politiku alarmujúce, keď sa spájajú odborové organizácie naprieč celou krajinou. Tu si treba ale uvedomiť, že Veľa sa skloňuje to, že umelci, ale toto, čo sa teraz deje, to sa nedotýka len umelcov, pretože tie naše inštitúcie, múzeum, galéria, divadlo a mnohé ďalšie, tam pracujú aj vedeckí pracovníci, tam pracuje kvantum manažerov a to sú všetky profesie. Samozrejme, že tí viditeľní na javisku sú, sú vždy umelci a keď sa povie SND, tak sa povie herci. No, z tých 830 zamestnancov SND e, je iba 45 hercov. E, sú viditeľní, vedia jasne formulovať svoje myšlienky a pochopiteľne, že sú, že sú, sú známi celej spoločnosti ale tu sa bavíme o tom, že nespokojnosť prácou ministerstva kultúry, respektíve ospravedlňujem sa ministerstvu kultúry, lebo to zamestnanci nemôžu za to, čo robí ich ministerka a ich generálne tajomní služobné úradu, to sú všetky profesie. To sú vo väčšine prípadov vysokoškolsky vzdelaní ľudia, ktorí povedali, že stop. Alebo idú povedať veľmi náhlas, že stop, toto stačí. S týmto nesúhlasíme. No a teraz si to troška rozmeňme, že Jedna vec je urobiť nejaký, nejaké veľké stretnutie, ktoré bude teda v pondelok uh -huh. na pôde Národného divadla. Ministerka už povedala, že tam nepríde, hoci bola pozvaná. Už to povedala. Uh, dobre, to je jedna vec. Dobre, urobíte stretnutie, zrejme nejaké vyhlásenie spoločné a tak. A druhá vec je nejaký, nejaký trocha razantnejší krok. Vtedy za, za mečera to bolo tak, že herci sa rozhodli ísť do štrajku. Uh -huh. Čo znamená všeličo. Môže to znamenať, že pred každým predstavením po celom Slovensku sa bude všelico čítať na podporu e, slobodnej kultúry. E, a môže to znamenať aj to, že herci nebudú hrať. A keď, keď nebudú hrať jeden, jeden deň, druhý deň, jeden týždeň, druhý týždeň, tak to už bude celoslovenská top kauza. Ano. To bude každý deň v telke a všade. Áno. Je aj toto v hre? Ja sa nezúčastňujem tých výborov, ktoré teraz prebiehajú. Jednak ako som stále zamestnaný, lebo nie je žiadny nový štatútar, ktorý by mi podpísal výpoveď, ale nechodím aktívne do divadla, ale viem, že sa dejú veci, som prebežne informovaný a toto všetko, čo zaznelo, je v hre, ale nielen divadla, galérie budú zatvárať, múzeá budú zatvárať a všetky ostatné inštitúcie, na ktoré bolo siahnuté, alebo možno, že aj keď na ne nebude ešte teraz siahnuté, tak všetci sa k tomu pripájajú, absolútne všetci. A veľmi dôležitý moment je, že to všíma zahraničie veľmi aktívne a nielen Česko, kde ma vlastne kontaktoval český minister kultúry, ktorý aj prejavil nejaké gesto, že ma prizval do komisie na výber budúceho riaditeľa Národného divadla v Prahe. Beriem to ako symbolické gesto, či prejavuje nejakú ako keby dôveru alebo nesúhlas s tým krokom, ale ozývajú sa českí divadelníci, ozývajú sa české divadla, už vlastne vznikla podporná, podporné stanovisko asociácie českých divadiel. Dneska som mal telefonát s Karen Stone, to je vlastne riaditeľka Opera Europe, ktoré združuje všetky významné operno baletno činoherné divadla naprieč celou Európou, sú zosieťovaní samozrejme s azijskou a americkou, tam sa aktivujú. Ako toto, toto, nie je lokálny požiar. Toto je vec, kedy vlastne je vysoko pravdepodobné, že v horizonte jedného mesiaca dnes mám rozhovor s The Guardian. Akože The Guardian sa zaujíma o to, čo sa deje na Slovensku. A ja to nechcem zľahčovať, ale ponúkam ponúkam koaličným politikom veľmi jednoduchú možnosť, ako zabrániť v medzinárodnej blamáži, ktorá je totálne zbytočná, lebo ani z Alexandra Kusa, ani ja nemám žiadne nedostatky v hospodárení. To, že nás vyhodia a potom nám idú robiť audity, akože nie je to náhodou opačné poradie, nemali by nás vyhazovať na základe auditov, ktoré dokážu. Zkrátka, je to zbytočná blamáž a ja som proste presvedčený, že v tej vláde sú absolútne vnímaví politici, ktorí toto nepotrebujú. Takže myslím si, že to smeruje ďaleko za hranice Slovenska. Naše inštitúcie zraďované, zraďované sa do toho určite zapoja a budú určite hľadať všetky spôsoby, ako, ako demonstrovať svoj nesúhlas s týmto, ale aj ten mediálny záujem sveta bude, bude silneť. Ak oni ne, nezmenia stratégiu a neustúpia, tak to bude silneť. Teraz si povedal, že, že sú v tejto koalícii absolútne vnímaví ľudia, ktorým to nemôže vyhovovať

Ja vnímam vládu niečo ako, ako, v ako, ako veľkú, veľkú firmu, keď to je v systém riadenia. Že je nejaký štatutár, generálny rejiteľ, ktorý má pod sebou rejiteľov, ktorí riešia rôzne oblasti. Tak ako je premiér, ktorý má ministro, ktorý riešia rôzne oblasti. Každému štatutárovi, premiérovi malo záležať, aby bol pokoj aby bol pokoj na prácu. Lebo keď sú problémy, tak sa pracuje zle a ako keby oberá to... Ja som tiež sa musel rozlúčiť s nejakými riaditeľmi, lebo som vyhodnotil, že proste tento riaditeľ, hoď má nejaké kvality, nespochybniteľné, tak predstavuje určitý problém reputačný a vzťahový, vzťahový, vzťahový a tak ďalej. A to sú tie ťažké rozhodnutia, ktoré nie sú príjemné, ale radšej som podstúpil riziko krátkeho niekoľko týždňového vysvetľovania mojich dôvodov na zmenu na pozícii rejiteľa v prospech chodu divadla. A ja to vnímam, možno, že zjednodušujem, nikdy som v politike nebol, ale myslím si, že niečo podobné sa dá preniesť vlastne aj na tú politiku, že jednotlivé ministerstva pracujú, snažíme sa riešiť konsolidáciu verejných financií, čerpanie európskych peňazí. Neviem si predstaviť, že by komukoľvek vo vládnej koalícii mohlo vyhovovať to, že sa teraz o Slovensku píše ako o krajine, ktorá prichádza o slobodu slova. Ako, nevychádza mi to. No, ale to by musel ten štatutár uh -huh. mať záujem na tom, aby bol pokoj. Ale niekedy je taký štatutár štátu, ktorý má záujem aby, na tom, aby bol nepokoj. Môže byť, áno. Nie som politológ a možno, že všetko, čo hovorím, je nesmierne naivné. Ale tak ako, zase sa vrátim ku nám, vždy som vnímal aj názory iných riaditeľov a častokrát iní riaditeľia mi dávali návrhy, ako situáciu upokojiť. Tak verím, že aj teraz tam prebieha nejaká diskusia, možno, že vo forme nejakej koaličnej rady, kde budú apeli, že tento problém je naozaj zbytočný. Lebo vieš, že od volieb, čak to už je skoro rok, to už je celý taký zoznam, už to, už to tak vznikla taká ľudová tvorba, čo všetko urobila táto vláda, ano. tento štatutár, táto vláda s touto krajinou. To nie sú kroky k upokojeniu Slovenska. Nevyzerá to ako upokojenie. A možno je kultúra ten breaking point. Možno je toto je ten bod, o ktorý sa paradoxne bude svet zaujímať viac ako iné témy. Za akým podstom uh, odchádzaš z Národného divadla? Ťažko sa to popisuje. Keď mi bol doručený ten odvolávací dekret, tak v tom istom župane, v tom som ho vlastne ako keby... Ja som ho neprijal, ale bol mi oznamený, že ho mám, takže v ruke som ho nedržal, ale to je jedno, de jure je doručený som išiel na terasu a, vlastne išiel som obrovský pocit úľavy a oslobodenia nejakého vnútorného. Spadol mi kamen zo srdca, lebo ten tlak, ktorý bol na mňa vyvíjaný, bol extrémnejší a extrémnejší z týždňa na týždeň. Najprv to boli také tie akože upozornenia, potom tie maily, potom už mi hovorili konkrétni ľudia z politiky, že ideš dole, najprv ideš dole v septembri, potom pôjdeš dole v auguste, potom ideš v stredu. To sa nepočúva dobre. Zároveň ja som niekoľkokrát počas pôsobenia Martiny Šimkovičovej sa autocenzuroval a za každým mi to spôsobovalo obrovské múky. Prvá autocenzúra bolo, keď vyhodila rejiteľku Bibiany, kedy sme si dali kolegium rejiteľov a sme sa bavili, že či ideme na to reagovať. A potom sme si, spätne to hodnotím, z Babelo povedali, že, že nie, že proste máme zodpovednosť za túto inštitúciu, počkajme si, ako sa to vyvinie a sme sa autocenzurovali. A keďže som štatutár, tak beriem na seba, že Národné divadlo sa autocenzurovalo a nezastalo sa malej Bibiany. Lebo že však to je malé. Lebo že však to je malé. A nie, že to je malé, ale to je proste... Vedeli sme, že v momente sa ten tank otočí našim smerom. Nikdy nie je správna chvíľa, vtedy sme zo so okolností čakali na podpis zmluvy z ministerstva, e, ako keby, že stále si nájdete X racionálnych dôvodov, navyše nebola ani jednota v tomto, že ideme sa ozvať. Ehm, spätne to hodnotím ako chybu, lebo toto celé už sme mohli mať ako keby dávno za sebou. Ale každá tá autocenzúra bola proste bolestivá, lebo všetci tam, čo sme rejtili, alebo proste tí ľudia, s ktorými riešime tieto témy, my máme integritu a tá integrita bola proste týmto pošramotená a myslím si, že sme si všetci líhali s blbým pocitom. Už potom, keď sa jednalo o RTV a vlastne zvolali tlačovku, kde kýdali na zamestnancov RTV z, naozaj že primitívnym spôsobom, tak ktorý som už odmietol sa autocenzurovať a využil som priestor na kryštalovom krídle, kedy som sa zastal e, zamestnancov ako, ako kolegyňa kolegov a mám informácie, že to bol pre pani Šimkovičov ten bod zlomu, ktorý kedy ona to zobrala osobne, aj keď teda ja som nemenoval nikoho. Žiadnu politickú stranu, žiadne meno a to sa jej vraj veľmi dotklo. No, keď, je človek, keď človek robí nejakú prácu, ktorú má rád a ty zjavne máš rád manažerské práce alebo nejaké také projekty, tak a navyše, keď ten projekt sa darí realizovať úspešne, tak v takej situácii, keď príde nejaký úradník, úradníčka s dvoma inými úradníkmi ráno a, a povie človeku, že končíš, tak akože taká prírodzená reakcia by bola, že tak to je škoda. To je škoda, tak chcel som robiť dobrú vec, podarila sa nám dobrá vec, darila sa nám a teraz nejaký tuto Šimkovičovci mňa odvolávajú, to je hrozné. Človek môže mať pocit kryúdy alebo nejakého nenaplnenia svojho poslania alebo niečo také. A ty hovoríš o úlave. Ja som takto. Ja som vedel už niekoľko mesiacov dozoru, že som skončil. Áno? Áno. Čiže vo mne postupne ten pocit smútku, hnevu, frustrácie, to postupne akože odchádzalo. Na jednom stretnutí na ministerstve kultúry, kde sme akože prednášali na základe ich požiadavky naše kapitálové výdavky, tak pán Machala ich všetky škrtol s tým, že kým je tam drlička, tak budú hľadovať. A s týmto sa proste nedá dlhodobo úplne existovať. Vedeli sme, že nám vlastne budú brániť v raste, že nás budú kompromitovať, hovorím nás, ale mňa aby som to personifikoval. Takže ja som postupne vedel, že strácam územie, že dlhšie to, že to, že to neustojím a, a, a tej frustrácie bolo už toľko nahromad. Ja som vedel, že som ako štatutár, som proste prehral a, tá, a s tou prehrou som bol vysporiadaný už dva mesiace dozadu. Napriek tomu, že som vedel, že, že som prehral, tak som samozrejme pracoval 12 hodín denne a robil som všetky kroky, ktoré čakal som na nejaký biblický zázrak, lebo ja som optimista celoživotný, takže som si stále hovoril, že možno sa niečo udeje, ale no. že keď to prišlo, tak to viac menej bolo pocit nejakého hnevu, alebo smútku, alebo, alebo Nebol. pláču. Nebol. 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 Ja si pamätám, že ten, ten, ten 3 4 rok od Voliet, keď som chodil na nejaké premiéry a tam sme sa stali, tak ja som si vždy tak vtipkoval, že ešte stále riadite, ale to je zaujímavé. A ty že no, že ešte stále. Ale teda, asi si to ne... Ja som to bral ako vtip, ale ty ja, si to bral ako vtip, hej? Nie, nie, nie. A mne, na mňa sa hnevali kolegovia, ale ja som bol moroznejší a moroznejší z týždňa na týždeň a ja som v podstate akože veselý týba. aj na poradách máme, máme srandu a snažím sa odľahčovať veci, nebrať sa príliš vážne a, a však na tom divadle sa to aj že tam bola dobrá atmosféra a to sa prejavovalo smerom navonok, ale stával sa zo mňa akože prednasratý manažér, ktorý bol, bol som frustrovaný z toho, z toho celého a kolegovia, že prestan stále hovoriť, že ťa odvolajú, lebo si to privolávaš. Hej. Poviem príklad. Keď sme robili inscenáciu Blázni z Valencie, tak ja som išiel na predgenerálku, kde som, nemal som čase venovať tejto inscenácii a hlavne, má, hlavne som mal informáciu, že to ide byť rozmarná komédia, z prostredia bláznica a že tam bola, no. žiaden politický kontext tam nie je. To troška bol. No a ja si hovorím, že dobre, teším sa, že máme inscenáciu, kde nemôže byť takto. Ten politický kontext nebol v podstate v ničom, ale, ale mohol Keď byť chceš. tak interpretovaný. Hej? A povedal si tak, tu snáď naozaj, že nikto nebude nič hľadať. No, ale je tam atentát na princa. V scenárii. Scenári. V a, a na tej predgenerálke proste v nejakej chvíli ten, ten, ešte aj ten princ povie tomu atentátníkovi, že odpúšťam vám vo mne, by sa, vo mne by sa krvi nedorezal a, a, a samozrejme, že tak ne, ja som len povedal tým kolegom, že vyzerá, že tu bude úspešná premiéra, ale, ale lúčim sa s vami. Akože toto určite už neustojím. Lebo, lebo ak to niekto bude interpretovať, že si robíme srandu z atentátu na premiera, čo teda preboha život, to je 300 rokov starý text, ktorý nebol nejako upravený, ale kto chce psa byť, palicu si nájde. A kto chce v divadle hľadať politiku, proste ju tam vždy nájde. Takže ja som už bol otravný v tom, že som stále hovoril, že už mi to hovoria všetci a hovorím to, ja vám pripravte sa, že, že pôjdem dole. Opäť len sa vrátim k tomu, že keď, mi, keď, som konečne už bol dole, tak vlastne to bolo také, že nádych a sloboda. Jeden, jedna vec je, že človek sa oslobodí od toho vlastne neustáleho pocitu, že kedy ma už odvolajú a kedy to už príde. Ale to sa deje v nejakom kontexte celom, že tu sú odvolávaní šikovní ľudia nielen z divadla, ale z rôznych, rôznych inštitúcií a nahradzovaní ľuďmi, ktorí si nezaslúžia byť reprezentantmi toho či onoho orgánu alebo inštitúcie. A to sa deje v životnom prostredí, a to sa deje na polícii, v NAKE a, a v umení a všade. A to je taký pocit, že my sme krajina, ktorá sa prepadáva v rôznych ukazovateľoch od vzdelania až po HDP a v mnohých ukazovateľoch v schopnosti čítať veci. A v tejto situácii, keď by sme potrebovali teda lídrov v rôznych inštitúciách a v rôznych sektoroch, ktorí by to naštartovali naspäť, tak my ešte robíme to, že tých najlepších z nás dávame preč. Čiže Úlava je jedna vec, že už konečne ja osobne nemusím znášať túto neistotu a túto vlastne istotu, že ma skôr alebo neskôr odvolajú, Ale ten celkový obraz, že kam sa teraz Slovensko dostáva vlastnými rozhodnutiami, nie že by nám niekto škodil, ale vlastnými rozhodnutiami, je dôvodná... Množstvo ľudí teraz hovorí, že toto sa už nedá vydržať. Že, uh -huh. že... Nie, že, by ste, že teraz sa všetci odsťahujú prečo to nie, ale že... Nechcem sa už venovať tejto krajine, skoro tak. Mm. Lebo, lebo všade je, nie že amatérizmus, ale ešte horšie niečo ako amatérizmus, že zámerná deštrukcia mm. kvality. Mm. Ty si manažer, čo sa týka kultúry. Dá sa v krajine, ktorá zámerne deštruuje kvalitu, dá sa tu vôbec že kultúrne existovať? Mm. Dá? Mm. Ako kde? Na takých ostrovčekoch nejakých? No, je taký paradox, že umeniu, hlavne tomu vysokému umeniu, sa historicky vždy najlepšie darilo v ťažkých časoch. Jezule. Najlepší príklad, alebo jeden z najlepších, je Leningradská symfónia Dmitri Šostakoviča, ktorú napísal v čase, kedy bol Leningrad obliehaný a v Leningrade už bol aj kanibalizmus. V takom stave bolo to mesto a vzniklo skvostné dielo, ktorému premierovali v ostrolovanej budove hudobníci v, mrazových, teda v teplotách pod bodom mrazu. Neprajem si, aby sme komponovali Leningradské symfónie, ale um, myslím si, že pre umenie je toto zaujímavá a, a že mnohé impulzy teraz prichádzajú z tohto, pre všetky druhy umenia, čo sa deje v našej krajine a umenie na to tu bude reflektovať. Takže pre tvorcov je to ťažká doba, ale vo svojej podstate um, podnetná. Zároveň, akože, vrátim sa o krok späť. Keď, keď som sa definitívne rozvedel, že končím, tak som si dal iba jeden záväzok, že ak budú médiá mať záujem o to, aby som im povedal svoju verziu, tak im ju proste poviem. A vôbec som nemal ambíciu robiť, ísť na demonstrácie, riešiť nejaké petície. Ja som aj verejne vyhlasil, že príde nový štát, ktoré podpíšem výpoveď bez akýchkoľvek obštrukcií. A rešpektujem, skončil som. Ale keď vyhodili Sandru kusu, tak som si povedal, že vyhodili sandrukusu a v zápetí vyšlo ako keby výstraha od pana Machalu, že ak ešte niekto si dovolí na sociálnej sieti inštitúcie podporiť svojho kolegu, tak to budeme, e, akože, neviem, neviem, či príkladne trestať, ale proste, že, že zakazujú, budú, to riešiť. A tedy som si povedal, že vieš čo, <laughs> stačí. Už som sa teraz aktivizoval aj ja a najbližšie dni, týždne, mesiace svojho života idem venovať tomu, aby som prispel k zmene na pozícii minister, ministra kultúry Slovenskej republiky. Urobím preto všetko, samozrejme len v rámci zákona a, a, a slušnosti, ale budem sa tomu venovať veľmi intenzívne, lebo toto už nie je o mne. Uh, toto už je... Ja som bol na Národnom divadle 3,5 roka. Vyhodiť Aleksandru Kusu, rešpektovanú osobnosť, ktorá 14 rokov úspešne viedla tú inštitúciu, a zároveň sa vyhrážať, že tebe sa to nepačí, tak aj ty pôjdeš dole, aj ty pôjdeš dole, aj ty pôjdeš dole... Máme rezor, ktorý je prezamestnaný, to bolo na včerajšej tlačové, takže vy všetci pozor, lebo aj vy pôjdete dole. Tak to je niečo, čo... Mm, čítal som príliš veľa literatúry a v poslednej dobe aj na to, aby som sa na toto pozeral. Jednoducho, oni musia prestať, my nemôžeme prestať. No počkaj, tak je pravda, že v ťažkých podmienkach, dokonca v totalitných podmienkach existujú skvelí spisovatelia a skvelí divadelníci. Často je to, že v disente, že je teda ne, nepovelená kultúra, že sa to robí tajne, ale robí sa to. To je pravda. To by bolo ako paradox. Ale to je pravda. Ale hm. uh, v slobodnej spoločnosti, aby sme boli odkázaní na to, že niekde tajne bude niekto robiť, alebo ilegálne, tak to sa mi nezdá, akože riešenie. A proti tomu je toto. Ovládli už všetky televízie. Čiže informovanosť o takýchto veciach bude veľmi obmedzená. Veľmi obmedzená. Ovládli fond na podporu umenia, ovládli e, fond na podporu teda filmov, ak sa to audiovizuálny audio, fond. Hmm. fond. Čiže keď bude chcieť aj tu vzniknúť dobrý film, to sa nedá na kolene, to sa nedá, že no tak síce tento štát je proti nám, ale my aj tak urobíme vlny. No ale vznikli. Aj bez AB. No ABF. ale není to z Česku? No je to často slovenská produkcia. No. Ale vznikla. No dobre, ale už, už nevznikne tá slovenská časť. Hej. Pre mňa variant, ktorému ja verím, je, že bude výmena na poste pre ministerky. To, to fakt? Uh -huh. A druhý variant je, že nebude a napriek tomu kultúra prežije. Ak bude chvíľu fungovať v zákopoch a v pivnici. Bez zdrojov. A bez zdrojov, tak tak bude fungovať. Je to proste otázka času. Ani jeden variant nevnímam nejako... Teda ten prvý je veľmi optimistický a ten druhý nie je až tak tragický. Ja som tak nastavený, že sa snažím k problému postaviť čelom a s úsmevom a nie vopred... Nemám pocit, že prehrávame, keď to poviem úplne jednoducho jednu vetu. A nemyslím si, že prehráme. Kto? No v tejto chvíli kultúra. Ja nemôžem ani komentovať spoločenské dianie, nemám na to ani vzdelanie, ani prehľad, ja nemám detálne informácie o tom, čo sa, čo sa kde deje. Prostredie, ktorému rozumiem, je kultúra a umenie. A tam si myslím, že tento boj, alebo ako to nechcem to ani nazvať bojom, to má negatívnu konotáciu, že jednoducho, že, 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 že toto ustojíme v prospech kultúry. Lebo kultúra nie sú len zamestnanci v kultúre, to sú aj diváci, to sú ľudia, ktorí tu vychovávajú svoje deti. Um, ja si naozaj, toto to, to, to nie je boj medzi konzervatívnym a progresívnym, to len, to len machalovci to takto splošťujú. Hej, že ako náhle som začal robiť rozhovory, tak som bol pre nich politicky aktívny, progresíve. Takže, mm, dobre, veď chápem, to je veľmi jednoduché tak, predať, takto no. predať, ale akože chcete mi povedať, že ak, sa, ak sa teda ak akceptujeme toto primitívne rozdelenie sveta na progresívne a konzervatívne, že v tom konzervatívnom spektre sú voliči, ktorí, akože, ktorí sa na toto dobre pozerá. Ja, ja, ja poznám veľmi veľa konzervatívnych voličov, ktorí majú vysokú školu a ktorí komentujú Šimkovičové vyhlásenia, že to je proste vrchol primitivizmu. Takže aktivuje sa to naprieč celou krajinou, a divadlo a kultúra celkovo majú diváka a ten divák v tom pôjde s nami. A nehovorať o študentoch, e, nie len z našich umeleckých škôl, ale aj z ostatných. Proste v kultúre nie sú peniaze, javí sa to ako politicky neatraktívna téma, ale paradoxne to môže byť naozaj ten, ten, ten bod, alebo tá oblasť, kde to ustojíme. Petíciu na podporu toho, čo teraz hovoríš, um, už podpísalo, včera to bolo 150 tisíc ľudí, neviem koľko. Teraz to... nejakých 163, 164. 160 tisíc ľudí za 3 dní, alebo za koľko. Mm -hmm. to, ešte to prekoná tú predošlú mm -hmm. petíciu, kde bolo 180 tisíc. Že zdá sa, že to má veľký ohlas. No, ale ty si odvolaný. Mm -hmm. Ľudia, ktorí majú radi divadlo, a v tomto prípade národné divadlo a inscenácie, ktoré sa tam dejú za posledné roky, si kladú otázku, že čo teraz? Čo bude s Národným divadlom? Tak čo bude s Národným divadlom? No, ja to opäť dotočím na to pozitívne, že všetko zlé je na niečo dobré. Ak by ma tam nechali, tak ja z na to, že ako som povedal, asi by som sa ešte chvíľočku ďalej autocenzuroval, lebo by mi záležalo, aby sme urobili to presťahovanie dielní. Potom by mi záležalo, aby sme rozbehli verejné obstarávanie na historickú. Ako vždy by som mal pred sebou nejaký manažerský cieľ, ktorý by som nechcel ohroziť, lebo viem, že keď tam príde nejaký trulo, tak to bude ohrozené. A ešte oni budú schopní to potom vyčítať mne spätne. Takže asi vlastne sa dobre stalo, že ma odvolali, lebo lebo zrazu sa vlastne vznikol dobrý dôvod na to, aby sme si povedali, že, že stačí. Ako keby oni to vlastne spôsobili, to, že bude v pondelok, útorok a zrejme aj ďalšie dní, že budú plné námestia, že medzinárodné médiá to idú pokrývať, nepochybne sa Európska únia, Európska komisia budú pýtať, veď to oni urobili môjim odvolaním. Hej. Takže ja to vlastne vnímam pozitívne. No, ale čo bude s divadlom? A čo e, takto, nemám kryštálovú gulu a ja som hrozne zlý v predpovedaní akože konkrétnosti, ale pokiaľ nebudú zasahovať poriadkové síly, tak budú určite štrajky, štrajkové pohotovosti a rôzne iné mierové, pokojné, slušné deklarácie nesúhlasu so zotrvaním pani ministerky kultúry v pozícii. Ak, a to bude trvať proste dovtedy, kým nebude tá zmena. Samozrejme, že je potom kvantum negatívnejší variant, že príde nejaký štatutár do divadla, ktorý bude dávať príkazy, niekoho zlomí, ale som presvedčený, že v činohre som presvedčený, že proste ľudia radšej odídu, lebo konkrétne v činohre, veď to nie je žiadne tajomstvo, že väčšina našich hercov, ak nie všetci, účinkujú vo filmoch, v seriáloch, kde určite si zarobia oveľa viac. Majú čo žiť. Majú čo žiť. V divadlo je, je, proste krásna práca, ktorá ich, ktorá ich naplňa, pre niektorých je to aj nejaký pocit nejakého statusu, ale viac menej z tých rozhovorov s, s kolegami a s kolegami viem, že proste divadlo je, je, je krásna práca. Ale ak im to bude niekto hovoriť, že už nemajú hrať ruské denníky a Kocurkovo musí ísť dole, tak ja som presvedčený, že dajú výpoveď. Že tí ľudia proste odtiaľ, odtiaľ odídu. Takže ja si nepripúšťam inú variantu ako to, že toto nemajú ako uchopiť. Oni to proste, oni to, oni, im sa to rozsype pod rukami. Počkaj, tak hovoríš, že že nebude sa hrať alebo budú sa konať protestné aktivity hmm. až kým ministerka neodíde e, tak to je vlastne znova tá otázka, že čo bude s divadlom že to teda znamená, že môže nastať týždne, mesiace pol rok že nebudeme chodiť do Národného divadla na hry? Myslím si, že je to možné. Na to je odhodlanie. Ja to neviem uh, úplne toto potvrdiť a určite príde bod, kedy pôjde o mzdy. To je, to je úplne jasné. Ale aj na to sú riešenia. A je, Zložíme sa? Napríklad, a napríklad odborové organizácie majú nejaké fondy, nejaké úspory, z ktorých vedia čiastočne dočasne sanovať napríklad hej, a preklenúť nejaké momenty. Ďalšia vec, ten štrajk môže byť reťazový, to on môže putovať po celom Slovensku, že sa aj bude hrať, ale aj sa nebude hrať. Ten štrajk môže byť miernejší, že sa budú iba čítať nejaké vyjadrenia, že sa budú nosiť červené nosy, že proste ten... ten, ten nemusí to byť konštantné, nemusí to byť, že divadlo sa zatvorí, ale ten nesúhlas, čo sa týka Národného divadla, ten nesúhlas určite zostane veľmi dlho prítomný. A vrátim sa zase k tomu, že... Na čo? Aký bon? na čo by komu by vyhovovala takáto situácia, na konci ktorej nie, sú, e, nie je žiadny šéf pre žiadnu firmu. E, toto je len zbytočný problém. A ja si myslím, že ten zbytočný problém také... to vláda vyrieši. To také, no, už také dosť pozitívne očakávania od súčasnej moci. Zaujímavé. Čo bude s Matejom Drličkom? No ako som povedal, teraz sa idem venovať tejto téme, som pripravený chodiť na rozhovory pre naše a zahraničné médiá, som pripravený ísť aj, aj na tribúnu v pondelok, nebudem sa zapájať do politických protestov lebo viem, čo by to spôsobilo. Okamžite by som bol, no vidíte, je to, je to opozičný, je to politické. Nie, budem sa zúčastňovať iba odborných debat, ktoré nebudú. Politické strany? Nejako, presne, vedené politickými stranami. A čo sa týka nejakého môjho prežitia, tak ja som dlhé roky podnikal v oblasti kultúry a umenia a aj sa tam vrátim. Takže akože o nejaký druh obživy alebo spôsob obživy, to vôbec nie je téma, toho sa vôbec nebojím. Tá pozícia riaditeľa Národného divadla mm, zo sebou prináša všelijaké možnosti, také nejaké seberalizácie, že, že to je taký veľký projekt, ktorý sa týka mnoho ľudí a veľ, veľkej kultúry a veľa divákov a krásnych hier, alebo aspoň možnosti mm. krásnych hier. A v porovnaní s manažerstvom mnohých iných vecí, tak bol to v nejakom zmysle doterajší vrchol tvojho takého tvorivého života? Uh -huh. Bol? Uh -huh. Dôvod, prečo som bol vlastne ochotný postupovať už aj za minulé vlády útoky ľudí, ako bol pán Pročko, bolo, že je to, že strašne... Mňa tá práca veľmi baví. Je, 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 to, je to pekná práca, extrémne náročná, veľmi veľa ľudí, veľmi veľa emócií, lebo to divadlo je, je veľmi emotívne. Málo peňazí v rozpočte na to, aby si dali robiť veľké rozvojové projekty, ale je pravda, že preto som sa prihlásil na konkurs, lebo napriek tomu, že v tom čase 27 rokov, či 17 rokov fungujúci festival, úspešná firma a tak ďalej, mne to bolo málo. Ako keby mal som chuť robiť nie, nie, niečo väčšie a to divadlo bolo teda dosť veľké, nemám väčšie ambície ako, ako riadiť národné divadlo, určite nemám politické ambície. Takže mňa tá práca veľmi naplňala a, a, ten tým, ktorý som si vybral a tá atmosféra, ktorá v divadle posledné mesiace alebo 2-3 roky panovala, bola aj rewarding. Takže bude mi smutno za tým, že už tú prácu nemôžem robiť. To, to neskrývam. Akože je to určite áno. Občas sa objavuje také, to už, to už bolo, že tretí návrat, to neviem, či sa vôbec niekedy stalo, ale že, že, teda keď by bola tá možnosť, tak znova by si bol riaditeľ Dobre, tak už len tak troška komicky, že to, ako myslíme, vážne? Už sa ma to pýtali v nejakých rozhovoroch. Ak zostane pani Šimkovičová v úrade, tak je to bezpredmetná no. otázka. Ak bude vymenená a bude výberové konanie, tak toho sa s dovolením nezúčastním. Lebo ja už by som nevedel napísať tretí projekt, ktorý by bol iný ako tie prvé dva. Aj keď nikdy nehovor nikdy, takže akože závisí naozaj to, že kto, bude, kto je bol minister. Ak by sa to teraz udialo spôsobom, že sa to, tá situácia bude vyriešená a uklodnená, príde minister, ktorý povie, dobre, to mrzí bylo. ma tam, tento trapas, nech sa páči, možno, že dovtedy nebude náhradný štatutár, možno, že tým, je možné, že v pondelok príde ako štatutár pán Machala, možno, že nenajdú proste nikoho, kto bude ochotný vliesť do, toho, do tej jamy Levovej. A tá otázka bude vlastne taká, že ja som stále zamestnaný, neviem, nechcem fabulovať, veľmi rád sa vrátim do práce a nadviažem na projekty, čím dlhšie tam nebudem, tým viac sa budú trhať tie, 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 tie linky a aj budú určite ľudia odchádzať. Ako už teraz je tam mnoho demotivovaných ľudí, ktorí povedali, dobre, ako ideme, ideme chvíľu bojovať, ale nezostaneme tu. Akože management určite v nejakých chvíli odíde. Preto sa to pýtam, že komicky, lebo a v tomto som možno ja najvný, ale skúsenosť mi hovorí, že, že tento typ moci, proste nemôže priznať chybu. A nemôže urobiť, že aha, to, to, to vlastne ten Drlička mal pravdu, a my sme nemali pravdu. My, politici, my strana, my ministerstvo, to... Neviem si to zatiaľ predstaviť, ale zaujímavé, že ty si to vieš predstaviť. Uh -huh. Máš nejaké informácie, ktoré my nemáme? Čítam pozorne médiá. V médiách to nie je. Ja už som postrehol nejaké záblesky. Akože Šutaj Eštok sa opýtal, že či to bolo v poriadku toto? Napríklad aj to, ale... Ale ja viem, že všetko, čo hovorím, vyznieva naivne. Veď, veď nie, v nie, prečo naivne? V poriadku, ale... Nie, nemám žiadne, nemám žiadne prevratné informácie. Opäť, ja, ja sa považujem za veľmi pragmatického človeka, miestami až, až možno, že cynického vo svojom pragmatizme. A ako som už povedal, tu nejde o obranu, o dopravu, tu nejde o rezorty, kde je veľa peňazí, kde je veľa záujmov, hospodársko-ekonomických záujmov, lobbyingov. Toto je rezort, kde je kvantum motivovaných ľudí, ktorí vytvárajú možno najväčšie hodnoty pre túto krajinu. A ja neverím, že tento atómový hríb komukoľvek, hríb komukoľvek vyhovuje. A preto si dovolím byť optimista, naivný optimista. Lebo sú dva druhy problémov. Jeden problém je taký, ktorý ktorému sa oplatí dať si proste maskači a ísť do boja. A potom je taký problém, ktorý vlastne nie je problém a je veľmi jednoducho vyriešiteľný. A veľmi jednoducho vyriešiteľný problém je proste poprosiť pani moderátorku televízie Slovan, aby išla preč z toho ministerstva. Veď Veď ako ja chápem, že, je nejak, že sú nejaké počty v parlamente, že je nejaká príslušnosť. Veď ja o tomto všetko viem, ale to je riešiteľný problém, ktorý, ktorý nebude mať, podľa mňa, žiaden zásadnejší dopad na rozdané karty v koalícii. Uvidíme. Toto bol Matej Drlička. Ďakujem, že si prišiel. A teraz ešte stále je leto. Bol si vôbec týchto pohnutých týždňov a mesiacov na dovolenke? Nenazval by som to dovolenkami, lebo bol som mori s telefónom na uchu. A, takže ale a v princípe hej. No že čo ideš najbližšie dni, okrem nejakých protestov, robiť? Aj troška voľna? Ja teraz neplánujem vôbec žiadne voľno. Je skvelé, že naše deti teraz majú tábory a starých rodičov, že sú mimo tohto celého a nie sú vôbec v Bratislave. Adrianka skúša novú líšku Bystroušku, ktorá bude mať premiéru v Národnom divadle v septembri. Ja sa idem... Len či, no? Len či, áno, ale však veľmi zodpovedne prebiehou prípravy a možno, že premiéra nebude, ale minimálne to bude pripravené a pôjde to do chladničky. Čiže ja som, ja som v Bratislave a som pripravený venovace sa teraz tejto, tejto, agende. Oddychovať budem neskôr. Si hovoril, že sa troška ponáhľame, lebo ideš na grape. Ideš na grape? Chcem ísť na grape, áno. Chodíš na festivaly? Nie som úplne festivalový typ v zmysle pohoda a grape. Aj keď už párkrát som bol, ale, ale, dnes idem, lebo je tam vystúpenie Slovenského národného divadla. Takže idem si to pozrieť. Čo idú hrať? Balec predstavenie. A, a, takže chcem tam byť a podporiť, podporiť kolegov. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už jedno euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.